Vážení páni poslanci Slovenského parlamentu a zástupcovia KDH a SDKU, vážený pán predseda OKS, je to zvláštna príležitosť, že opäť máme zastúpenie aj SDKU, aj KDH, ale aj OKS na našom sneme. Bolo to presne 5 rokmi, keď ste tu naposledy boli a musím vám povedať, že ste nám chýbali. Ale dúfam, že sme aj my chýbali vám. Dúfam, že sme vám trošku chýbali, keď sa rozpadla Radičová vláda, keď sa rozpustil parlament, keď politický experiment bol silnejší ako etablované strany, keď politický exhibicionizmus bol silnejší ako etablované strany. Dúfam, že ste mysleli na to, že keby tu SMK bola, tak pravdepodobne Radičová vláda by fungovala naďalej. Keby tu bola SMK, tak reformy by boli možné. Keby tu bola SMK, tak pravdepodobne by nemohli niektorí vydierať vládu, lebo síce máme zvlášť samostatný program, máme samostatné ciele, ale vždy sme boli spoľahlivým partnerom. A keď sa vrátime do parlamentu, tak slúbime vám, že aj budeme spoľahlivým partnerom. A našim cieľom je založiť silnú pravicovú vládu po voľbách po roku 2016, ale potrebujeme na to práve to, aby ste tu boli, aby ste s nami spolupracovali a dúfam, že vaša prítomnosť dnes práve potvrdzuje novú éru našich vzájomných vzťahov.